Sú to nejakí východňari? Čo? Takže? Miško, nech sa páči. Nikého. Kému týkaš? Ideš. Že koľko musí východňar piť, že by mal jedno promile, hej? Tri dni nič. Dobre. Hlavne je chimera to, že len na východe, áno. No tak áno. Stačí ti prísť, to je jedno, do Rimavskej soboty, alebo do Čance. Nie je to pravda. Rovnako do Námestova. Nie je to pravda. Sú to tie isté činely, že? Nie je to pravda. Počúaj, v Čavci teraz policajti zadržali dodávku plnú migrantov. No. Dvaja boli z Kisuckové Nové mesta, dvaja boli zo Zázrive. Strstený jeden. Hej.